No dúfam, že s videom rátaš. Alebo chcete žiť s Mikitom v hriechu? Aj keď si si mohol nájsť bystrejšieho a on si mohol nájsť lepšiu kuchárku. No ale čo už? Ja som jej nič nepovedala. Ak si si myslela, že sa to nedozviem, tak si bola veľmi naivná. Dievčatá, zapamätajte si, že predo mnou nič nikdy neutajíte. Dobre, babi, stretávame sa, ale to ešte neznamená, že sa musíme hneď brať. A čo sa chceš s ním ťahať do súdneho dňa? Pekne začni plánovať svadbu, kým si ešte ako tak mladá. A ja v tom veku som už nosila pod srdcom tvoju mamu. A čo je taká hysterická? Veď ja chcem len dobre. Lídka, počkaj! No, a kto dovarí obed? Dievčatá, nepodarené, bože.